Vítajte v mojej kuchyni. Dnes vám ponúknem jeden z ďalších jednoduchých a rýchlych receptov na prípravu talianskej cestoviny, a tú farebnú cestovinu s orechovým krémom. Charakteristikou tohto receptu je, že orechový krém, podobne ako pesto, sa používa v surovom stave. Čo budeme potrebovať? Toto sú dávky pre 3 osoby. 12 pomletých orechov, približne rovnaké množstvo postrúhaného talianskeho parmezánu, 2-3 lyžice sladkej smotany, 1 malý strúčik cesnaku, 2-3 lyžice olivového oleja, trochu soli. Ja dnes použijem ako cestovinu zelené špagety z čerstvého cesta, ale sú výborné aj trojfarebné cestoviny, ktoré ľahko nájdete v potravinách, alebo ravioli so zeleninovou náplňou. Dajme sa do prípravy. Kým sa nám zohrieva voda na cestovinu, pripravíme orechový krém. Príprava je veľmi jednoduchá. Do väčšej misky zamiešame orechy, strúhaný syr, pretlačený cesnak, trochu soli, dve-tri lyžice smotany, a takisto 2-3 lyžice olivového oleja. Premiešame. Ona je na začiatku pomerne hustá, táto omáčka, alebo krém, ako ho chcete nazývať. Môžeme pridať ešte trochu smotany. V takomto hustom stave ho možno konzervovať do pár dní v chladničke, môže ísť dokonca aj do mrazáku. Na okamžitú prípravu však potom pridáme 2-3 lyžice vriacej vody z cestoviny a vytvoríme potom redší krém. Orechový krém som preložila do väčšej misky a teraz ho idem zriediť s troškou viacej vody, v ktorej sa nám už varí cestovina. Skúsime či stačia 3 lyžičky. Ešte by som pridala. To stačí. Vypneme cestovinu. Môžeme ju scediť a pridať k orechovému krému. Naše zelené špagety s orechovým krémom sú pripravené. Ešte ich ozdobíme kúskami orechu. Hotovo. A do toho